Chceme pre ňu urobiť všetko, možné aj nemožné, aby sme dobehli ten jej vývoj. Každý jeden rodič, ktorý má nejaké pochybnosti s vývojom svojho dieťaťa, nech začne čím skôr. Viac môže ten rodič tomu dieťaťu dať a aj možno skôr niektoré veci to dieťa vie dobehnúť. A už aj napríklad po tomto prvom týždni, kde sme boli v tejto výzve, tak vidím, že Dorotka je určite viacej pevnejšia, viacej vystretejšia, viditeľne lepšie na tom. Ktokoľvek by váhal sa prihlásiť do tohto programu, každému odporúčam, že nech sa prihlási, pretože nám je až ľúto, že ideme domov. Sme veľmi šťastní, že nás vybrali a aj tých 5 dní tohto pobytu akože pomohlo mu veľmi. Už teraz vidí proste obrovské výsledky. Nám sa páčilo všetko. Milí ľudia, ochotní, cvičenia boli úžasné. Jedna z nich cvičila, druhá ho zabávala, hej, aby proste mal aj tú takú hravú formu. Naučila som sa akože viac vecí aj o držaní tela babetka, aj proste taká tá podpora, taká psychická podpora pre matky, hej, ktoré toto zažívajú, čo sa napríklad zažívame my. To veľmi pomohlo. Za tých 5 dní Paťko urobil veľké pokroky, čo sa týka aj v držaní tela, čo sa týka v stabilite. Začal si dvíhať nožičky hore, čo proste nikdy si nedvíhal. Pracuje s obidvoma ručičkami, začína sa opierať o ručičku. Urobil obrovské pokroky, takže my sme strašne šťastní, že ste nás vybrali a zo srdca vám všetkým ďakujeme.